Ježiš. No nie, dobre. Vidlami, čo má na Vidlami. Neplatí ma natáčať. To som popáliš. Potom nefunguje tá naša. Ide had. Ukáž nám, jak sa pária had. Dávid, priprav sa, si žena. No, Dávid, Musí mi to natáčať. No a čo, bude to? no, Dávid, ukáž, jak sa pária hady. To musí baba zase chlapa. Áno. Ešte spomalom. No, tak chod na to, celý jak sa pária had. Jako robí had, Ondrej, ukáž, ako robí had. Ja chcem vidieť, jak sa pária. Taká úchylná zase. Ja chcem vidieť, jak sa pária. Prosta. Ja? Vítam to prerušil. Niekoho ponožka. Počkaj, ja si idem pozrieť včera, čo už mám. Ondrej, pozri mňa, prosím ťa. Zase to neodvoluješ. Lebo zasa to Ja? A už nenahrávam. Každý si mi... Dneska sa koná vedecký pokus. Tak sa tu nevalaj po mne. No, uvoľni ťa aspoň jednu, že niekto. Smie!